V Čachtickom kameňolome sa ozývala streľba. Našťastie nikto sa nemusel báť o život. Nešlo o žiaden zásah policajných zložiek proti kriminálnym živlom. Tamojší objekt sa stal dejiskom medzinárodných pretekov v streľbe. Čachtický kameňolom po dlhšej pauze opäť obsadili stovky strelcov zo Slovenska a okolitých krajín. Tamojší priestor sa totiž stal dejiskom pretekov s názvom Bátory Cup 2016. Ide o vlastne prvý medzinárodný pretek tejto sezóny, ktorým otvárame streleckú sezónu IPS na Slovensku aj v priľahlých krajinách. Pravidlá pretekov vychádzajú z pravidiel pre dynamickú praktickú streľbu. Vznikli na začiatku v Amerike a v Kanade ako doplnok výcviku policajtov, aby sa priblížil reálnym situáciám. Neskôr sa z toho vyvinul čisto dynamický šport. Do každého terča sa stal podveraný kolový terč prakticky do spadnutia. Vzhľadom k tomu, že to je dynamická streľba, tak aby sa ukázalo, ako rýchlo vie zvládnuť tú danú situáciu pri tom počte rán, ktorý je tam daný. Pretekárov čakalo 12 náročných stanovíšť. Každá situácia je postavená tak, aby sa dala riešiť viacerými možnosťami alebo viacerými spôsobmi, pretože každému strelcovi vyhovuje niečo iné. Niekto vie strieľať dobre za pohybu, niekto je veľmi dobrý v mierenke, niekto vie strieľať veľmi dobre, sa pohybuje medzi jednotlivými pozíciami. Preto je situácia postavená tak, aby tri princípy, sila, rýchlosť, presnosť, boli vyvážené a každý mal rovnakú šancu. Medzinárodného podujatia sa zúčastnilo presne 210 súťažiacich zo Slovenska, Čiech, Maďarska, Rakúska, Poľska, Švédska či Nemecka. We come here every year. Na vaše preteky chodíme pravidelne a radi, pretože stanovištia sú vždy veľmi dobre pripravené. Všetkým strelcom želáme veľa šťastia. I wish you all shooters all the best. Ďalšími streleckými pretekmi v Čachtickom kameňolome budú majstrovstvá Slovenska v dynamickej puške. Je to špecifický pretek dvojdňový, jediný pretek na Slovensku, v Česku a v Poľsku, kde sa strieľa aj na vzdialenosti 300 metrov. Súťaž sa bude konať 11. až 12. júna a svoju účasť už prislúbilo 130 strelcov z 15 krajín. Juraj Juríšek, televízia Pohoda.